Dobrý deň. Dobrý. Občianske preukazy, vodičský preukaz a doklady od auta. Dúfam, že ich máte. Samozrejme, že ich máme. Nech sa páči. Prepáč, že sa vypýtujem, ale prečo musí náčelník oddelenia vykonávať cestnú kontrolu? Čo, máte málo ľudí? To je interná vec policajného zboru. Jasné, sorry, že sa pýtam. Dole. Ozaj, keď to tu vybavíme, viem, kam môžeme skočiť. Ó, oh, kam? Na obed. V Porúbke otvorili takú sympatickú kolibu. Slečna spolujastkynia, kedy sa dáva pás? Po nastúpení do auta, alebo keď zbadáte policajnú hliadku? No dobre, nebudem klamať. Tentokrát to vyšlo na možnosť B, čo som vyhrala. Vystúpte si z auta. Prosím. Hneď.